sa venujem tanečnému štýlu Vogue Femme, lebo v rámci Vogue poznáme viacej štýlov. A tam poznáte taký známy pád na zem, ktorý sa volá dip. Som taký vykrivený. Potom sú tam ďalšie prvky, ktoré by ste mohli poznať. Veľa sa hráme s rukami, veľa sa hráme teda s vlasmi, ako bolo povedané, a veľa sa pritom smejeme. Niektorí si myslia, že keď tancujeme Vogue, tak musíme byť vážni, ako tie modelky. Na jednej strane je to pravda, ale na druhej strane to nie je až také nutné, lebo Vogue je najmä o zábave, je to freestyleový tanec a keď sa potrebujeme uvoľniť a chceme sa zahrať na ženy, nie že by sme neboli, tak potom je to v pohode. Ak si chcete vyskúšať tento štýl, tak kľudne prídite na hodinu, je to pre začiatočníkov, je to pre pokročilých. Chodia baby niektoré rok, niektoré prídu raz za čas, v podstate stále je na čom pracovať a najmä ide o zábavu. Takže príďte. Hrozné. Teleshopping.